Reči ako napríklad. Takže vítajte u mojho prvého videa z vlogu. Tu som ja, Gulko. Má tu Šaraj. Áno, a tento Macko, ktorého si chcel zobrať. Jej! Čo nám o sebe povieš, Matúš? No, pozrite sa ma na môj channel, Matúš Šaraj. Dva mesiace som tam... Dva mesiace som tam nevydal video, lebo som poprvé stratil mobil, po druhé sa mi rozdrbal tablet a po tretie nemám komp v izbe. A už sa nepostúval, si to dotentoval. Máme tu strašný problém so svetlom, je 7 hodín. Strašný problém, to je niečo neuveriteľné. Ale chápete, už je jeseň, o 7 je už tma a oni tu majú také svetlo, že to sa natáčať nedá. Má tu tak môj telefón. Keby som včera nestratil telefón, už by som vydal 3 videá. A včera som mal kamoša na prespávačke. A počúvať, to by si sa posral, aká je to kvalita. Lebo normálne v noci, my sme to, 2 dní sa to dá povedať, lebo sme pred polnocou točili a po polnoci, úplne tma jak v rohu, iba svetlka rozsvietená. A vieš, že nás to dobre bolo vidieť? No, dobrá kvalita. Kvalita. A čo nám povieš o tomto Mackovi? No tak je to taký Macko, Lukášov bývalý máznačík a teraz jeho bráta Filipa. A je dobrý ako Angry Birds. A už sedí. Za mrežami. A... Počkaj, ty chceš mať intro na začiatku, alebo... Áno, na začiatku. No dobre, tak to máš v pohode, lebo Lukáš bude mať teraz intro, vďaka mne. A ja som ho donútil, aby bol vlastne prvý vlog na jeho džene. Áno. Prvý. To je môj záchranca za to. Dúfam, že mi dáte viac odberateľov. Ale on točí iba let's playe. Ale určite len točíme vlogy. Určite ďalší vlog bude vonku niekde. To si píšte. To už budeme spolu vlogeri dvoja. No jasne. A to bude aj na mojom kanále, toto video, lebo keď niekto nejaký youtuber vydá na svoj kanál, tak ja mu to automaticky YouTube spraví, že aj na tom druhom je to kanále. No vidíš. To je niečo vynikajúce. A Lukáš, ty sa nezdáš na 14. Hej, však ja, lebo som malý ako pidi, keď si jeli, aký som malý, no to je... No 1,60 m, čiže ja som rovnako vysoký ako... Čo? Ja to dám takto. No ja som rovnako vysoký ako on, čo má to. No, a to je proste niečo neviem. A keď no je pravda, že celá tvoja rodina fajčí, tak aj kvôli tomu to môže byť, nie? No jasne. Lebo že proste fajčí normálne, že prestávaš dosť. No však je, to je tiež pravda. Tiež čítal, nie? Že by som proti tomu niečo mal ako. Pre mňa, za mňa nech má 20 m50. A keď už má teraz 1,60 m. Moje rodičia si z toho robia srandu. Nie rodičia, môj spolužiak. Môj otec ťa prezýva Hobbit. Hobbit? Mhm. A to prečo? Neviem, si proste taký maličký, no. Maličký. Ty si není maličký? A čo mňa prezýva Bigfoot? Pretože má 40 topánky. Bigfoot, 40 topanky. Ja mám 39, ja som o 3 roky starší ako on. 3 roky! 2,5. Áno. Ne, to si odkiaľ nabral. Ja neviem, keď sa narodil? No to nemôžem povedať, to pred kamerou to ide. Nepoviem. Nič už nepoviem. No. Dneska už nič nepoviem. A Lukáš má výhodu zelenej steny, tak mohol by sa natáčať green screen. No. Ale vidno tuto, ako vidíte tam, ako tuto vidíte, tak to je presne, to je vypínač. Skús hasnúť, že ako to bude vidieť. Nepočkaj, zasnime lampičku a pozrite, ako katastrofálne to vidieť. No, 3, 2, 1. Vidíte? A s lampičkou to je vidieť, čo vynikajúce. Presne. Musíme si kúpiť, našetríme nejaké YouTube money a kúpime si ten veľký reflektor. No hej, ako používa telka, že? Ale vieš, že keby sme blízko z tej telky dali hento, tak by nám to slúžilo ako odraz, by to odrazilo na nás. Hej. No, to som ešte... Ja som to robil s našou telkou. Ja keď som mal jedno video, fakt ma nebolo vidieť, tak som proste dal svoju lampičku, ona je fakt ultra výkonná, pretože... No nie, otcov reflektor, pozor, lebo otca má obrovskú lampu, celá taká na pružiny a podobne, taká obrovská, a on to robí svetlo jak svine, napríklad u nás máme kuchyňu, teraz znovu, takže sa to zasvieti, že všade je proste biele svetlo. To vidieť až ku nám do obývačky proste. Skapenie. Chytil som ho. Hej, to má len šťastie. Predstav taký. Hej. Jeden druhý. Chcete ich počuť? No, počuli ste. To možno. Ste počuli.
Áno, čo Macko je tu najbielejší z celého videa. No. Možno bol hnedý. Možno bol hnedý. Možno. Nácik. Hop! Bez mňa by si nemal intro, tak... No vidíš, to je tiež pravda. A ešte neviem, či sa to podarí, to intro dať. Že? Nie, podarí sa to. 100%. No, len aby, len aby. Kvalitný matro, že som dodal pesničky, bez mňa by bol úplne brýt. No jasne, tu už mám túto na to. Čakajte chvíľu. Čakajte chvíľu. Na tomto matroši mám. Matroši. Keď takto, keď to otvorí, tak mám zrazu... A! Matroš. Takže táto polka tvoja, táto polka moja. Kvalita. Áno. Kvalita prvého stupňa. Hm? A na videu vyzerám byť vyššie, ak ty. Ešte sa takto opieraš, tak taký nízky. Ale sú veľké, jak stena. Lenže mne namerali 1,60 m čosi, tuším 63. Iba kvôli tomu, že som sa proste dlho nestrihal, keď mi takto sláči zvlášť, tak som o niekoľko centimetrov menší. Hej. Ešte mám tak napríklad ten vlastný jahov. Ticho! My môžeme spolu točiť častejšie, pretože nebývame čo máme sídlisko od seba, ale proste v jednom paneláku. To tajné identity, to door. Ale nie, však to sa môže povedať. Nemôže, ja nakazujem. Tak už nič viac nepoviem. No. Keď sa pozriete potom na moje videa, tak tam uvidíte moju adresu a Skype. A to vás je napísané. Čo? Si točil niečo také? Nie, mám to na telefóne. Som včera stratil telefón, keď som pažil s Kubom v meste. My sme celý deň boli v meste, ja som ho stratil niekde. Teraz za Boha neviem kde. Viem, že som ho mal ešte pri Tesku, lenže ak sa mi vypadlo pri Tesku, tak ho mal do sekundy preč. Proste som tam ľudia jak nasratý. Ale, dobrá správa, dneska Kubo volal môjmu otcovi, takže ten telefón možno... Ja my si vždy za seba robíme nejaké sraničky, no a ja som už asi 5 krát ukradol jeho telefón a asi 3 dní som mu o tom nepovedal, aby bol nasratý. Áno, vyzerá ako žena, to je pravda, ale asi 3 dní som mu o tom nepovedal, aby bol nasratý. No a proste ja som mu to dal, a teraz ako mi to zobral na ten víkend, tak na tú rodičia jedu zabiť a mamka sa ma furt pýta, že ja chcem niečo povedať. A ono také, že kde máš mobil? Kde máš mobil? A ty sa ako mi hovoríš? Neviem. A neviem už. Nevíš už. Čo tu máš za zbraň? No to je také. Ja zoberiem pero a ťa prepísnem. Hej, hej. Tak to tu vypadkám. Hej, zahráme sa na Angry Birds. Touchdown. No right. Touchdown. A tu, keď sa pozrieš, tu chudák Macko, leží si jak král. Modrý. Píp. Toto stopne. No a ja som si takto čmarol proste po plachte a som to mal celé modré. No vidíš, to ty si šéf. On je král. Počúvaj, to keby si prišiel ku môjmu kamošovi domov, ty hús. Mamka, tatko, brat, nástupen, ty hús, on je tam šéf domácnosti. Bez neho by boli v ryti, on im namontoval Wi-Fi-nu. Wi-Fi-nu. Hej! Hej! Ty chceš? Počkaj, on pero chce. Nie sirma. Boha, to si nepíše. Si vymyslel tajné meno, lebo... Ticho! Ja už by som tie vtachy takto vyhodil na balkón, proste. Som si prečo to takto. No to po tých tako. Čiže, idem nažrať nech. Jaké ticho. No, to je. Tu poslúchaj na prvé slovo. Kde niečo mám Lukáš mi na oplátku povie, ako sa natáča na telefóne. Ale to mi... No, nič. Čo? No a ja budem natáčať s ním, buď s ním, alebo aj sám, let's play z Minecraftu. Let's play z Minecraftu.
No tak to ja som Minecraftom skočil. Ja už mám dosť Minecraftu, Prečo? Takže to už nie je Prečo? Za mňa. Lebo. Prečo nebažím? Lebo kvôli tomu to prestáva na nás začám druhú sériu. Hej? Áno. Tak, môžem spolu natočiť čo aj A ja netak nenatáčam Minecraft, ale ja som prestal z YouTube a druhýkrát natáčam. Druhá séria mi vyšla, natáčania. Iný kanál. Áno, a dostal som tomu, že keď natočím viac vlogov, tak bude aj viac odberov určite. Bo môj retardovaný kamoš, no nie, retardovaný, ja to prosím kamoš. Sedí vedľa teba? Nie, o 5 rokov mladší a má 3-krát viac odberateľov ako ja. A to natáča iba vlogy. Ty kokos! Ale on má aj vodko natočené, aj main. Hej? Hej, má aj vodko, Roman? Aj main. Hej, lebo on... Roman Romančík. On má... On... A vieš, ako začínal? Nejako. On proste na face boku si dal k čiavem nejakých chalanov a ešte aj v škole začal hovoriť, že má svoj Gmail a proste dal si tam názov War of Tanks, čo ja viem, taký určitý tank. A vieš, ako to je potom strašne easy, aby ťa niekto našiel. Ja proste, čo ja viem, keď si dám, čo ja viem, War of Tanks, taký a taký tank, čo ja viem, že War of Tanks Blitz na tablety, tak keď si to niekto nájde, tak úplne má majú zhľadnutí. Tak sa... nemáme čo k tomu povedať. Tak dúfam, že sa nám tento prvý... Počkaj. Na ukážku vtáky. No, či? No to určite, to... Chvíľku strpenia. Nička, chod tu... Takže ak vidíte, tu je tento retard, ktorý tu zjapé furt. Chci, to asi nevidíte. Tak toto bude lepšie. Vidíte ich? Jakého má kohúta? Dobrý raz, tuto vidíte tohto cigáňa. To píšte ako retardované. A toto, no ten sa bude ako posrať. To je posero. Volám ho posero. A ten zjapoš. Hej, naozaj sa vám toto video páčilo, dajte like. Áno. Like, odber určite. Subscribe. A... No. Když počúvaj, vieš tom, že ku nám na školu chodí chalán, ktorý má 2000 subscriberov. No vič. Takže... Čus. Čus. Ty zastrihaš.